Thank you.
zriedle, čo preteká tichý haj. Povzbudzuje myseľ jeho, že Pán sluhom oddaraj. A keď ho už práca zmôže a na sen vyznačí čas, chlad na zem mu vypomôže. Palmy šil. Spomínam
Oroduj za nás, svätý Pavol, prvý pustovník, aby sme sa stali hodní Kristových prísľubení. Modlíme sa. Bože, vďaka Tebe dosiahol svätý Pavol, náš otec, na púšti svetosť. Daj, prosíme, aby sme na jeho rodovanie zdokonaľovali sa v modlitbe a v službe, a tak sa láskou približovali k Tebe, skrze Krista nášho Pána. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vámi. I s Duchom tvojím. Drahí bratia a sestry, už o pár dní budeme sláviť slávnosť svätého Pavla prvého pustovníka, patriarchu nášho pavlinského rádu. A ako na každú výnimočnú udalosť treba sa aj duchovne pripraviť, tak aj my sa každoročne pripravujeme na túto slávnosť práve deviatníkom, a to tým, že si uctievame svätého Pavla, prvého pustovníka, aj tým, že každodenne spievame tento hymnus, ktorý opisuje starobilý život svätého Pavla, prvého pustovníka, ale taktiež sa snažíme aj započúvať do Božieho slova. A Božie slovo je skutočne bohaté a chce zasiať svoje semeno aj v našom živote. Aby sme aj my týmto dnešným dňom mohli začať túto duchovnú prípravu, vzbuďme si najprv ľútosť nad svojimi hriechmi, aby sme s očisteným srdcom mohli počúvať Božie slovo a sláviť tieto sväté tajomstvá. Ježišu, Ty si kráľ všetkých národov, Pane, zmiluj sa. Ty si pravda a cesta všetkých, čo ťa hľadajú. Kriste, zmiluj sa. Ty si radosť a odmena všetkých veriacich. Pane, zmiluj sa. Nech sa nad nami zmiluje Všemohúci Boh,
nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Modlíme sa. Všemohúci Bože, svetlom hviezdy si zjavil narodenie Spasiteľa sveta. Daj prosíme, aby sme vo svojich srdciach vždy viac poznávali tajomstvo Jeho narodenia, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, od Boha dostaneme všetko, o čo len budeme prosiť, lebo zachovávame Jeho prikázania a robíme, čo sa Jemu páči. A toto je Jeho prikázanie, aby sme verili v meno Jeho Syna Ježiša Krista a milovali jeden druhého, ako nám prikázal. Kto zachováva jeho prikázania, ostáva v Bohu a Boh v ňom. A že v nás ostáva, poznáme z ducha, ktorého nám dal. Milovaní, neverte každému duchu, ale skúmajte duchov, či sú z Boha. Lebo do sveta vyšlo mnoho falošných prorokov. Božieho ducha poznáte podľa tohoto. Každý duch, ktorý vyznáva, že Ježiš Kristus prišiel v tele, je z Boha. Duch, ktorý nevyznáva Ježiša, nie je z Boha. To je duch Antikrista, o ktorom ste počuli, že príde a už je teraz na svete. Vy, deti moje, ste z Boha a zvíťazili ste nad nimi, lebo ten, ktorý je vo vás, je väčší než ten, čo je vo svete. Oni sú zo sveta, preto hovoria podľa sveta a svet ich počúva. My sme z Boha. Kto pozná Boha, počúva nás. Kto nie je z Boha, ten nás nepočúva. Podľa toho poznávame ducha pravdy a ducha blúdu. Počuli sme Božie slovo. Otec dal synovi kráľovstvo všetkých národov. Otec dal synovi kráľovstvo všetkých národov. Zvestujem Pánovo rozhodnutie. Pán mi povedal, ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil. Žiadaj si odo mňa a dám ti do dedičstva národy a do vlastníctva celú zem. Otec dal synovi kráľovstvo všetkých národov. A teraz, králi, pochopte, dajte si povedať pozemskí vladári. V bázni slúžte Pánovi,
a schvením sa mu kláňajte. Otec dal synovi kráľovstvo všetkých národov. Ale evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každú chorobu medzi ľudom. Pane se vámi, čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Keď sa Ježiš dopočul, že Jána uväznili, odobral sa do Galilei, opustil Nazaret a prišiel bývať do pobrežného mesta Kafarnaum v končinách Zabulon a Neftali, aby sa splnilo, čo povedal prorok Izajáš. Krajina Zabulon a krajina Neftali, na ceste k moru za Jordánom, Galilea pohanov. Ľud bývajúci v temnotách uvidel veľké svetlo. Svetlo zažiarilo tým, čo sedeli v temnom kraji smrti. O tej chvíle začal Ježiš hlásať: robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. A Ježiš chodil po celej Galilei, učil v ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každý neduch a každú chorobu medzi ľudom. Povesť o ňom sa rozniesla po celej Sýrii. Prinášali k nemu všetkých chorých, postihnutých rozličnými neduchmi a trápením, posadnutých zlými duchmi, námesačníkov a ochrnutých, a on ich uzdravoval. A šli za ním veľké zástupy z Galilei a Dekapola, z Jeruzaléma, Judei a za Jordánska. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, dnešnú liturgiu slova sme začali čítaním z prvého listu apoštola Jána, kde Ján píše: milovaní, od Boha dostanete všetko, o čo len budeme prosiť, lebo zachovávame jeho prikázania a robíme, čo sa jemu páči. Veľmi ma oslovilo to, s akou veľkou istotou to apoštol Ján píše. S akou veľkou istotou, že dostane všetko, o čo bude prosiť, lebo zachováva jeho prikázania. Robí všetko, čo sa Pánu páči. Tá istota je síce pekná, aj tie jeho slova sú určite veľmi povzbudivé, avšak každý jeden z nás sme už celkom isto vo svojom živote okúsili takú situáciu, že sme o niečo veľmi úpenlivo a horlivo prosili, každodenne. A už na prvý pohľad bolo jasné, že tá vec, o ktorú prosíme Pána Boha, že ona je dobrá, že nie je tam nič, čo by sa protivilo Božej vôli. Dokonca aj my sami máme veľakrát pocit, že žijeme spravodlivo. Dokonca aj objektívne, kedy spáchame nejaký hriech a pociťujeme ho, naše svedomie nám ho vyčíta, tak utekáme k sviatosti zmierenia, aby sme si naše srdce očistili. A tak môžeme mať ten pocit, že sme naozaj v tom momente spravodliví, že máme čisté srdce, žiadame dobré veci, ktoré sa isto neprotivia Božej vôli, no ale tu je práve ten háčik. Každý z nás sme už okúsili, že nie všetky tie prosby, ktoré takto Bohu prinášame, že sú aj vypočuté. Ako si to môžeme vysvetliť?
Apoštol Ján nám ďalej píše o tom, že tým prikázaním, ktoré treba vyplniť a podľa ktorého treba všetko robiť, je to, že uveriť v meno Ježiša Krista a milovať jeden druhého, ako nám to Pán prikázal. A práve tu je pre mňa také veľké povzbudenie a veľká nádej, preto neklesám na duchu, aj keď veľké množstvo už tých mojich prosieb takisto nebolo vypočutých, neudialo sa podľa mojich plánov a predstav, ale je to pre mňa veľká nádej, lebo vďaka tomu, že niektoré tie moje prosby nie sú vypočuté, tak Pán Boh mi dáva príležitosť, aby som sa ešte nad svojim životom zamyslel, aby som nahliadol do svojho vnútra, dokonca až do tej svojej najhlbšej, do toho najhlbšieho vnútra, do všetkých mojich tých pohnútok, do toho všetkého, čo sa preháňa mojou mysľou, lebo práve tam môže byť ukryté to, že tie veci, o ktoré žiadam, nie sú s mysľou o druhom človeku, nie sú robené z lásky, ale iba kvôli samému sebe. Kvôli tomu, aby som mal možno ľahší život, aby som pocítil nejakú tú jednoduchosť v tom svojom živote. A teda niekde tam v hĺbke srdca môže byť ukrytý ten môj veľký egoizmus. Ako náhle však dám priestor Pánu Bohu, doprajem mu v úvozovkách ten čas a doprajem ho aj sebe a začnem takto skúmať svoje srdce a svoju myseľ, tak Pán Boh mi odrazu môže ukázať, že aj tým nesplnením týchto mojich prosieb a žiadostí ma chce niekam posunúť. Možno to nie je cesta úplne jednoduchá pre mňa ako pre človeka, ale celkom isto v dôvere môžem povedať, že je to cesta do Božieho kráľovstva. Keďže týchto 9 dní je takto venovaných aj svätému Pavlovi prvému pustovníkovi, tak aj v jeho životopise, síce veľmi skromnom, kratučkom, ale zase pochádzajúcom z pera jedného z veľkých učiteľov cirkvi, akým bol svätý Hieronym, tak sa dozvedáme o tom, že aj Pavol pustovník žil v takých časoch, kedy musel utekať zo svojho rodného mesta, musel opustiť a zanechať svoju rodinu práve kvôli tomu, že niekto si zmyslel, že zhrabne jeho podiel majetku, že ho nahlási v tom čase, kedy bolo veľké prenasledovanie kresťanov, že on je ten, ktorý nie je ochotný sa vzdať svojho Boha. A celkom isto Pavol pustovník bol dobrým človekom. Vzdelával sa a bol poctivým človekom, spravodlivým, dokonca veľmi veriacím. A celkom isto sa v jeho srdci rodili aj takéto prosby. Pane, daj, aby sa tie časy zmenili, aby sa prenasledovatelia kresťanov umudrili. Obmekči srdce mojej sestry či mojho švagra, aby zanechali tú túžbu po bohatstve a prijali ma ako člena svojej rodiny. Možno iného ako tento svet, ako všetci ostatní, ale predsa len toho, ktorý chce byť milovaný. No ale tieto prosby neboli vypočuté. V živote Pavla pustovníka sa tiež udialo to, čo pravdepodobne v živote každého z nás, že jeho aj tie najlepšie, aj tie najšľachetnejšie túžby neboli vypočuté. Že Pán Boh to zariadil nie podľa prosieb, podľa toho, ako sa modlil a o čo prosil, ale podľa svojej svätej vôle. No a Pavol pustovník je ten, ktorý neklesol na duchu, ktorý neupadol do beznádeje, ale dal Pánu Bohu tento priestor. To, čo rástlo, bola jeho dôvera. A on ho viedol cestami, ktoré by si nikdy v živote nebol zaplánoval. Ale vieme, že sa dostal do Božieho kráľovstva. Cirkev ho vyhlásila za svätého, dokonca máme aj jeho relikviu tu v našej bazilike a môžeme takto hľadiť na vzor istého veľkého svetca, ktorého život neišiel podľa jeho predstav, kde Pán Boh mu ukázal, že on musí sa vzdať túžby po jednoduchosti svojho života, potom, že všetko bude ideálne, ale že ho bezpečne a absolútne prevedie cez ten jeho životný kríž. A Boh splnil svoj prísľub, splnil všetko to, čo Pavlovi prisľúbil, a tak môžeme aj my sa živiť dnes touto nádejou, že aj v našom živote Boh splní tie svoje prisľúbenia. Že nás aj napriek tomu, že v našom srdci sú ešte odrobiny sebalásky, egoizmu, aj napriek tomu, že sa neplnia vždycky podľa našich predstav, naše plány, že on nás tým svojim životom prevedie. Apoštol Ján nás v dnešnej liturgii slova pozýva takisto k tomu, aby sme rozlišovali duchov, lebo že nie všetko pochádza z tohto sveta.
čo pochádza z tohto sveta, je dobre pre naše srdce, pre náš duchovný život. Nadväzuje v liturgii slova aj na to aj žalm, ten druhý žalm, ktorý sme spievali medzi čítaniami, kde takisto žalmista hovorí o tom, že treba si dať pozor na kráľov a vládarov tejto zeme, lebo nie všetci sú takí, ktorí v bázni slúžia Pánovi. Nie všetci sú takí, ktorí sa Bohu klaňajú. A podľa toho môžeme rozoznať aj duchov. A Pavol pustovník bol takisto vo svojom živote postavený pre tou takou ťažkou a zložitou situáciou. Nakoľko môže ustúpiť mocnárom a vládarom tohto sveta? Nakoľko môže ustúpiť duchu tohto sveta a nakoľko musí trvať na svojom a neustúpiť aj za tú cenu, že príde nielen o svoj majetok, ale aj o svoje bezpečie, o svojich blízkych, o svojich pokrvných príbuzných, o svoju rodinu. No a preňho bolo veľmi dôležité to, čo pre evangelistu Jána, pre apoštola Jána, rozoznávať duchov podľa toho, či dokážu vyznať, že Ježiš Kristus je Božím synom prítomným v tele, či dokážu v bázni pred ním skloniť kolená. A keď videl, že nič z toho, čo od neho mocný tohto sveta, alebo aj jeho blízky žiadali, nemá nič spoločné s pokorou a s tichosťou srdca, ako nám to ukázal náš Pán Ježiš Kristus, tak si povedal, že on neskloní hlavu pred takýmto pánom. Vyberá si cestu možno vyhnanstva, opustenosti, dlhoročného prebývania niekde v pustovni, úplne v odlučení od ľudí, od druhého človeka, ale za to verný Pánu Bohu. A takisto aj my sme dnes každodenne vystavení takejto výzve rozlišovať týchto duchov. A tak možno nešpekulujme, nekladme si pred sebou tie vlastné kritéria, podľa ktorých uznáme, čo je dobre a čo je zlé. Nehodnoťme ani možno druhého človeka, či dokonca cirkev našich predstavených na základe toho, ako sa nám zdá, ale na základe toho, čo nám hovorí Sväté písmo. Na základe toho, či dokážu uznať, že Kristus je Bohom, ktorý sa stal človekom. Na základe toho, či dokážu v bázni skloniť pred Pánom svoje kolena, či sa chvejú pred ním a nie pred niekým iným. Tretia taká myšlienka, ktorá sa mi ešte spája práve s touto dnešnou liturgiou slova a nádherne pasuje do príkladu svätého Pavla pustovníka, pochádza z dnešného evanjelia. Ježiš Kristus, kedy začína svoje verejné účinkovanie, tak evanjelista Matúš nám zapisuje, čo všetko robí. Ohlasuje, aby ľud robil pokánie, učí v synagógach, ohlasuje radosnú zvesť o kráľovstve, uzdravuje každý neduch a každú chorobu. Ježiš Kristus zo seba dáva to najlepšie, prináša to najlepšie ovocie. Ale nie tak, ako by to očakával tento svet. Všimnime si, že poprední muži Izraela, alebo aj mnohí z tých, ktorí počúvali Ježiša Krista, dúfali, že sa konečne ukáže ako ten, ktorý je Mesiáš, ako ten, ktorý vytrhne svetú zem spod nadvlády Rímanov, sa ukáže mocný kráľ, ktorý dokáže zburcovať ľud, aby sa chytili zbrane a bojovali, ktorý dokáže takéto veci. Do posledného momentu očakávali, že sa ukáže takýmto kráľom, že prinesie takéto dobré ovocie, že takéto čnosti vydá zo svojho srdca. A Ježiš Kristus skutočne zo svojho vnútra, zo svojho najsvetejšieho srdca, ktorému sa predsa kláňame a zasvecujeme práve na prvý piatok mesiaca, teda aj dnes, on vydáva navonok skutočne to najväčšie dobro. Nič z toho, čo Ježiš Kristus dal, teda pokánie, Božie kráľovstvo, uzdravovanie, skláňanie sa nad tým, ktorý je chudobný, ktorý je úbohý, nad ľudskou biedou, trpezlivosť so slabým človekom, nič toto nie je tým, čo by uctieval tento svet. Nie je ničím tým, čo by sme očakávali od ľudí, ktorí sú skvelí, ktorí sú skutočnými vodcami. Ale Ježiš Kristus napriek tomu, toto je ovocie, toto je poklad jeho najsvetejšieho srdca. Pavol pustovník takisto vo svojom živote priniesol ovocie nie také, aké očakávali jeho blízky, alebo aké očakávali jeho súčasníci. Dalo by sa povedať, že on premárnil celý život, to skvelé vzdelanie, ktoré dostal, to všetko, čo vlastnil, mohol zúrodniť podľa očakávaní tohto sveta. A on nie. On je tichý, on je pokorný, on je verný a vytrvalý.
Ale o koľkých ľuďoch, ktorí žili podľa ducha tohto sveta v tých časoch, v tom prelome 3. a 4. storočia, v tých časoch, kedy žil aj Pavol pustovník, o koľkých ľuďoch môžeme ešte dnes čítať? O koľkých ľuďoch sa ešte dnes rozpráva? O koľkých ľuďoch môžeme povedať, že zanechali skutočne to dobré ovocie, vidieť i to ovocie ich práce, dielo práce ich rúk, alebo ich potomstvo, ich príbuzných? Kde môžeme takýchto ľudí vidieť, alebo stretnúť, o nich čítať a počúvať? Nikde. No apoštol Pavol pustovník, náš patriarcha, je takým človekom, o ktorom sa hovorí až do dnešného dňa. Môžeme zobrať literatúru od najlepších autorov a tam sa niečo dočítať o jeho živote. Môžeme chváliť Boha pri liturgii a uctievať spomienku na Neho. Modliť sa modlitbami liturgie, ktoré hovoria o Pavlovi pustovníkovi. Môžeme vidieť skutočne to dielo jeho pokorného a tichého srdca. A práve preto aj my, pred nás kresťanov, je taká výzva, že my sa nemusíme za každú cenu prispôsobovať tomuto svetu a robiť to, čo od nás svet čaká. Niekedy je skutočne dôležité, aby sme dovolili Pánu Bohu, nech On z toho nášho vnútra dostane to najlepšie. Nech vyjde na povrch to najlepšie, čo sa v nás skrýva. Aj my sa musíme takýmto spôsobom niekedy odovzdať do tých Božích rúk. A tak máme aj dnes pri tejto Eucharistii príležitosť prosiť o tieto milosti, o toto požehnanie, o všetky tie dary, ktoré do toho svojho duchovného života potrebujeme, aby sme skutočne zo svojho vnútra, každý jeden deň, za každej okolnosti, v blízkosti každého akéhokoľvek človeka dostali iba to najlepšie. Amen. Bratia a sestry, so všetkými bratmi a sestrami spojenými s nami v modlitbe, velebme Boha a prosme Ho. Volajme, ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Otče, posvecuj svojim duchom všetkých služobníkov cirkvi, aby boli svetlom pre všetky národy. Ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Otče, udeľ milosť tým, ktorí spravujú náš národ, aby videli jeho skutočné problémy a chceli ich riešiť v Tvojom svetle. Ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Otče, požehnávaj všetkých, ktorí ťa nasledujú v chudobe, čistote a poslušnosti. Ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Otče, sprevádzaj všetkých cestujúcich prostredníctvom svojich anjelov a chráň ich od každého zla a od náhlej a nekajúcej smrti. Ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Otče, daj, aby sme slovom aj skutkami vždy dokázali vyznávať, že patríme Tebe a Tvojej cirkvi. Ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Otče, prosíme ťa o požehnanie, zdravie a ochranu pre rodinu Mackovú. Ukáž nám, Otče, svoje milosrdenstvo. Všemohúci Bože, prenikni svojim duchom naše životy, aby sme vedeli kráčať po pravej ceste, ktorú nám zjavil Tvoj Syn Ježiš Kristus, lebo On s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, dobrotivo príjmi obetné dary svojho ľudu, aby sme touto nebeskou sviatosťou dosiahli dobra, po ktorých túžime s vierou a nábožnosťou skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ihu Pána. Zdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, lebo dnes si na osvietenie národov odhalil tajomstvo našej spásy v Kristovi. A keď sa On zjavil v našej smrteľnej prírodzenosti, obnovil si nás slávou Jeho nesmrteľnosti. Preto s anielmi aj archanielmi, s trónmi a panstvami, a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvoje. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť.
pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s našim biskupom Stanislavom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádej na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho boského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. I s duchom tvojím. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Bože, láskavo sa stretáva s nami v najsvetejšej sviatosti. Daj, nech jej sila neprestane účinkuje v našich srdciach, aby nás tak pripravila na prijatie ďalších milostí skrze Krista nášho Pána. Bratia a sestry, ďakujem, že ste sa aj touto dnešnou svetovou omšou zapojili do tejto našej duchovnej prípravy aj napriek chladnému počasiu. Prajem vám ešte požehnaný večer. Kto by mal takú túžbu, tak o 20. hodine sa každý jeden deň modlíme za Slovensko pred Najsvätejšou oltárnou sviatosťou, modlitbu posvätného ruženca. Naša bazilika je otvorená každý deň, takže keď by ste mali chuť, tak môžete či už dnes, alebo ktorýkoľvek iný deň prísť a pripojiť sa aj takto osobne k tejto našej modlitbe. Všetky bohoslužby môžete takisto sledovať aj cez naše internetové vysielania, možno takto doma, už trošku v teplejšej atmosfére, sa takisto k tejto našej modlitbe pripojiť. Prijmite na záver Božie požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Amen.